Tento program vám prináša Mantech.sk. Vybavenie dielne, manipulačná technika, kovo- a drevoobrábacie stroje. To všetko nájdete na jednom mieste. Mantech.sk. Môj vzťah ku klasickým autám začal ešte v detstve. Asi ako každý chlapec som zbieral angličáky a jedným z nich bol aj Ford GT 40 v týchto pekných gulfových proste farbách, ktoré boli veľmi výrazné a svietili na tej poličke. A vtedy to bol ešte taký detský sen nepredstaviteľný, že jedného dňa by sa to proste mohlo podariť. Postupne ten môj vzťah sa vyvíjal ďalej, že som sa stal vlastne členom Mustang klubu Slovensko. Kúpil som si vlastne prvý Mustang 67, na to nasledovala 69. A v podstate, keď som sa blížil ku 40, tak nastala taká doba, že som začal rozmýšľať, ako si vlastne nasplniť svoj sen. Čo ma vlastne na GT-čku najviac asi zaujala, bola jeho história a vlastne hlavne závodná história. Hej, bolo to, GT-čko je vlastne veľmi známe tým, že je to vlastne Ford, ktorý porazil Ferrari. No a čo sa týka toho môjho konkrétneho kusu, tak ten sme našli na severe Anglicka. Kúpili sme ho v podstate od zberateľa, ktorého to bol veľký sen. Neskôr vám aj ukážem kompletnú dokumentáciu, ktorá bola priložená k predstavbe. Pán bol v podstate fanúšik, fanatik, asi podobný ako ja. Hej, ktorý naozaj tomu proste venoval hodne veľa času. Boli tam určité nedostatky technické, ktoré sme nejakým spôsobom nahradili. A v podstate spravili sme si auto svojich snov, ktorým vieme dneska chodiť na rôzne drag racingové súťaže, stretnutia veteránov, klasických aut a podobne. Vítam vás pri ďalšom špeciáli Volant TV, tentokrát z týchto nádherných priestorov Bystric Detailing v Záhorskej Bystrici. No a vedľa mňa je tu človek, ktorého ste už pred chvíľkou v intre videli, teda Peter Šumichrast. Ahoj, zdravím ťa. Prečo bola práve tá GT40 zrovna to auto, po ktorom si išiel a ktoré si si chcel kúpiť ako darček? Ešte to rozhodnutie v podstate bolo k tomu, a ma viedlo jedna vec, ako som ti spomínal, že jedno, že GT-čko bolo veľakrát proste vo filmoch a taký môj ďalší hrdina Steve McQueen, áno, ktorý ma teda je taký pre mňa americký idol, troška je idol rebela 60-70, aj vlasy máme rovnaké, hej. Takže proste všetko toto bol taký nejaký impuls na to, že to GT-čko ma naozaj chytilo proste za srdce. A tak ako aj hovoríš, proste naozaj tá jazda s tým autom je adrenalín. Naozaj cítiš proste každú jednu nerovnosť na ceste, prenos všetko do volantu a je to proste zážitok. Je to taký zážitok, keď to porovnáš dneska s modernými autami, ktoré všetko proste majú kontrolované, rôzne bezpečnostné systémy. Tu je to proste o tebe, o aute a o ceste. Ty si už aj spomenul, že kde si si kúpil alebo kde si zohnal to auto. Za chvíľku sa dostane k tomu, že v akom stave. Ale je to pre teba tá automobilová éra práve z tohto obdobia, keď exceloval GT40 Ford, ktorá je ti najbližšia? Určite, vieš, ja musím povedať, že všetky autá, to jedno, či sa týkajú európskych značiek alebo amerických, naozaj pre mňa dizajnovo a emočne najviac ma oslovuje auta tak 65. až 70. rok. Potom sa to na môj vkus už proste vybralo, už to moc moderné, ale mne to príde, že proste to bola presne tá éra, kde proste, či už v prípade tých amerických aut, to bola taká naozaj muscle éra, kde tie auto boli elegantné, plné chromu. Áno, áno. To je proste niečo, čo ma oslovovalo. Aj to bol v podstate dôvod, prečo som vlastne zvolil modelovú rádu GT-čka, ktorá jazdila 68 a 69. Áno. Ale samozrejme to, že bola to jedna z najúspešnejších ér GT vlastne na okruhu Le Mans. Takže bola to taká ikona, takže som si hovoril, že keď už GT, tak gulfových farbách. Tak, k tomu sa práve dostávam, ty máš aj na sebe tiež gulfové farby, samozrejme. Ako keby si práve vypadol z tej éry. Ty si aj reálne fanúšik Le Mans, alebo to bereš len ako spojitosti práve s GT40-kou? Vieš čo, určite, čo sa týka Le Mans, jak som vlastne spomínal, keď som bol malý chlapec, tak som proste pozeral film so Steve McQueenom, Le Mans. Hej, boli sme... To aj by sme to chcel ukázať. Áno, môžeme ukázať, samozrejme. Krásna knižka, French Kiss with Dad.
Áno. Myslím, že to bolo naozaj proste niečo šokujúce pre automobilový svet, že proste po sebe v opakujúcich sa sezónach vlastne Ford porazil Ferrari. Áno. Samozrejme Le Mans som bol navštíviť aj osobne v rámci dovolenky, keď sme boli s manželkou v Bordeaux za vínkami, tak sme si k tomu pripojili aj niečo príjemné a zastali sme, pozreli sme múzeum a samozrejme mám pridané na Facebooku a na sociálnych sieťach všetky veci z Le Mans a proste pozorujem, ale určite to proste, to Le Mans je pre mňa niečo výnimočné, hej, nielen z pohľadu teda, že GTčka, ale celkovo čo sa týka automobilovej histórie, pretekov a podobne. Vlastne toto auto aj pôvodný majiteľ s ním odjazdil v roku 2012, 6. 8. júl, tú historickú Le Mans Classic. Le Mans Classic. O, takže toto auto aj reálne jazdilo v Le Mans. Toto auto reálne jazdilo. Takže máme opäť ďalší taký plusový bod pre tohto fešaka. A ak by si si ty nekúpil GT40, tak je nejaké iné auto, ktoré povedzme by aspoň tak z časti ti mohlo naplniť ten sen alebo tú túžbu po takomto nejakom? To je dobrá otázka. Možno nejaké staré Maserati, potom už asi skôr tí Taliani. Mne sa práve na tom GTčku páčilo to, že malo proste svoj dizajn, myslím si, že také neokúkané, hej. Je ich naozaj proste aj na Slovensku málo. Napriek teda tomu som, ak sme sa bavili, že nie je to originál, je to replika. Áno. Ale v podstate je, tá snaha bola sa približiť čo najviac k originálu, čo najviac teda udržať ten vzhľad a image toho pôvodného auta. Ty si ja niekoľkokrát spomenul meno Tomcat. To je človek, jasne, ktorý ti to vlastne celé to auto skladal a za chvíľku s ním samozrejme dáme aj vstup, kde si povieme o tomto aute ďaleko viac. Tomcata som spomenul veľakrát, lebo Tomcat je naozaj človek, ktorého si veľmi vážim a ktorý mi veľmi veľa pomohol. V podstate všetky moje veterány, ktoré má, mi dal proste dohromady, stará sa mi o ni. Používam ho určite aj na to, že s ním veľa konzultujem, radím sa, takže ja si to skôr tak imidžovo vymyslím a Tomcat to dorobí. Zrealizuje, hej. Tomcat realizuje moje sny. No ty si povedal, že tie novšie auta už ťa až tak nefascinujú, ale povedzme, že GT40 alebo takí duchovní nástupcovia existujú aj dnes, de facto, keď to môžeme tak povedať z nadhľadu, sú tri generácie. Je to stále táto prvá, ktorá, alebo tá asi klasická? Prvá je stále, ktorá mi je srdcu najbližšia, ale musím povedať, že takisto aj druhá, myslím, že to bola ročníková rada 2005. Tá mala ešte takisto svoje čaro. Samozrejme je tá tretia, tu som v podstate videl zatiaľ len na výstave, nesedel som v nej. V 2005 som mal možnosť aj sedieť, aj odjazdiť. Je to proste naozaj auto, ktoré není na každodenné jazdenie, je špecifické, ale práve tým, že špecifické iné, to je to, čo ťa tak teší. Úplne potvrdzujem, pretože jedna z tých vecí, keď ideš v tom aute, je tá, že zo všetkého, z každej molekuly toho auta na teba dýcha ten motošport. To znamená, že ako je to tam oholené, ako je to tam stiesnené, ako tam sedíš, ako ten pilot alebo ten jazdec sedí za tými pedálmi, za volantom. A neviem si predstaviť, že v tej dobe, keď naozaj na Le Mans išli s týmto autom 300 plus po tých rovinkách, to musel byť úžasný zážitok. Ja hovorím aj veľký rešpekt. Áno, áno, áno. Hlavne keď si predstavíš v lete, že v tej kabíne je 60 stupňov a proste naozaj od pohodlnosti to auto bolo hodne ďaleko. Takže si myslím, že to bolo to veľké odhodlanie a hodne odvahy. Ale zase je to spojené s tým adrenalínom, s tým možno s takým troška rebelstvom. To je také to, čo ma na tom vlastne láka. Teraz sa na chvíľku presuňme na miesto, kde je Ford GT40 ako doma, teda na pretekársky okruh. My sa momentálne nachádzame na našom jedinom slovenskom okruhu Slovakia Ring a nie je to náhoda, pretože práve táto trať slúžila ako náhrada nočného Le Mans vo filme Gran Turismo. Schválne si ten film pozrite, či spoznáte tieto známe kulisy. Vyhrať Le Mans, tak to je sen každého výrobcu automobilov. Ferrari sa to podarilo 5 rokov za sebou, od 60. do 65. No a od 66. do 69., teda 4 roky po sebe, prišla slávna éra pre výrobcu Ford. Tomu sa to podarilo samozrejme s legendárnym GT40.
Ford dokázal zvíťaziť 4-krát za sebou v rade aj napriek tomu, že od sezóny 68 prišli do platnosti nové pravidlá. Tie okrem iného zakazovali použitie motorov, ktoré mali objem vyšší ako 5 litrov. No a Ford čo spravil? Jednoducho vytiahol zo skrine svoju MK1, ktorá mala tento limit splnený. Dokonca nemali ani 5-litrový motor, mali 4,9. Samotný Ford GT40 bol vo vývoji už od začiatku 60. rokov, pretože Ford mal v pláne niekedy v budúcnosti štartovať v slávnej Le Mans. Všetko sa však zmenilo a dosť radikálne začiatkom roku 1963, keď sa Henry Ford II dozvedel o tom, že Enzo Ferrari plánuje predať svoju značku ďalej. Celý tento biznis alebo obchod skončil veľkým fiaskom a Henry Ford to bral až osobne. A tak sa rozhodol, pomstí sa Ferrari tam, kde ho to bude boliť najviac. Na pretekárskej dráhe priamo v Le Mans. A potom prišlo pamätné Le Mans 1966. Určite ste už videli tú legendárnu fotografiu, keď prvé tri Fordy GT40 na prvých troch miestach súčasne pretínajú cieľovú pásku. Fordu sa podarilo vrátiť Ferrari požičané aj s úrokmi. Nielen vrátiť, ale on ho doslova ponížil. A tak to trvalo ďalšie 3 roky. Tak, a my sme si sadli do GT40-ky. Pane Bože, akože... Keď si nájdete v slovníku slovo klaustrofóbia, tak je tam fotka interiéru GT40-ky. Takže toto auto vo vás vzbudzuje obrovský rešpekt, už len v momente tým, že si do ňoho sadnete. Už len to, že sedíte takto pekelne nízko, okolo vás sú len steny, dve obrovské mohutné nádrže, o ktoré sa mimochodom opierate, takže ani nechcete rozmýšľať, čo by sa stalo, keby tu bol bočný náraz. Nohy máte do šipu, do večka, veľmi mi to pripomína Ariel Atom, kde to tiež takto sa zužuje. No a vedľa mňa sedí Mišo, teda Peťov spoločník. Takže vítam ťa prvýkrát, určite neposlednýkrát na Volant TV, pretože ešte niečo nám určite ukážeš. A my sa rozhodli, že ideme vyskúšať. Oh, ten 8-válec. Ako sa vlastne v takomto aute jazdí? Yes. Zatiaľ by tak ľahko šteglíme. Áno, áno, to máš tam taký tachometer alebo otáčkomer, ktorý... Tachometer máš ty. Áno, otáčkometer mám ja vlastne, to je pravda. Samozrejme, toto sú moderné prístroje. Plné brzdy, toto boli práve. Áno, brzdy, dobre. To boli plné. Plné, hej? Áno. Trošku sa potím. No, ale je neuveriteľné, že koľko ľudí, už len keď sme to naštartovali vedľa detailingu u vás, normálne sa zbiehali ľudia z ulice, aby sa pozerali, že čo to tam je. Ťahá to pohľady, to auto je proste, my sme mali chvíľku pod plachtou, aby ľudia hádali, že čo tam máme. Hej. A ako tam sme odplachtovali, tak ľudia chodili, deti chodili sa pýtať, že či môžu s bicyklami sa prišli pozrieť, že sú to auto vidia naživo, lebo je to v tých legendárnych farbách aj všetko, takže áno, áno. Ťahá to pohľady. Tie farby sú podľa mňa 50% úspechu. Áno, jasne, to začne. To je akože neuveriteľné. Až potom, to, keď človek k nemu príde bližšie, zistí tú výšku toho auta, že to auto je fakt malé. Hej, no GT 40, teda 40 palcov, čo je ten meter. Ano. A vnútri presne tak asi aj sa cítite, že to je... Ale ja mám chvíľku len takto akože nohy tuto do toho šipu a už mi normálne začínajú trpnúť. Tak neviem si celkom predstaviť v tomto absolvovať 24 hodinovku. Akože toto musí byť šialené. To, kto pretekal na tomto aute, tak obrovský klobúk dolu. Rešpekt, rešpekt obrovský. Teraz už cítiš tú silu toho auta, to nie je, že jednotka dvojka, nekáš trojku, tak to auto už chytá tú silu. To je normálne, že brutálna sila, brutálna. Tej kakas. A pritom stále niekde v hlave vzadu máš, že toto nemá elektroniku, že žiadnu, nula. Akurát stierače. A to sa neráta. A svetlá. A svetlá, hej, a to sa neráta. A toto už naozaj aj treba na to mať schopnosti to ušoferovať. Jednoznačne. Žiaden proste stabilizačný, žiadna protipreklz, trakčná, nič. Ale vychytali sme dneska krásne počasie, treba povedať. Na to, že to natáčame... Hlavne sucho. Presne. Je už polka novembra, tesne pred Vianocami, keď to vy teraz pozeráte. No fenomenálne. Už mám tento kilometr, ktorý sme prešli a normálne, že usmievam od ducha k uchu, tak dúfam, že nevyzerám jak pripečený. Ideme 60 a máš pocit, že počuješ ten zvuk toho motora, ktorý je za tebou. Presne, presne tak. Jedno možno také prekvapenie, že to auto nie je úplne mega tvrdé.
Je to také, že normálne, tak adekvátne k tomu, čo by si čakal, ale netrestá táto. Tak. Ó, ale paráda, ale ten široký predok, nízky, tie blatníky, tie späťaky, čo v nich vidíš? Jedným slovom slušným? Málo. OK, som čakal nejaké slovo na H. Tak. A tu ti ešte proste aj zavádza tá nádrž vo výhľade. Vlastne ono to má obidve. Jemne ti to tak, akože vidíš, že zhruba niečo asi za tebou je, ale hej, to je všetko. Fú, ale. Parkuješ, na parkovej musíme človeka, ktorý stojí pred tebou a ukazuje ti, že kde ešte môžu. Tuto odhad je, že 0,0 nič. Tak. Tak a tuto sa robí cesta, my ideme v také vyfrezované, rozbité ceste. No za to v pohode. Ale čo nie je v pohode je, že keby ste si tu chceli otvoriť teraz okno, tak neotvoríte si, lebo jediné, čo máme, sú tu tieto malinkaté šupačky a to musí byť naozaj, že v lete peklo. Áno, tu v lete sme to preparkovali a to je v aute až 45 stupňov Celzia. Že je to, a keď si uvedomíš, že oni to závodili tak vonku, na slnku, v lete, 24 hodiny. Plnú knedlu tomu dávali, ten motor za tu hreje. Keď ste videli film Ferrari versus Ford, tak, alebo Ford versus Ferrari, lepšie povedané, tak teraz zažívam také asi promile toho pocitu, čo on mohol zažívať v Le Mans. Alebo ako zažil Henry Ford, keď sedel prvýkrát v tom aute a mu ukazovali na testovací dráhe, že čo to auto čo robí to dokáže. A či je spokojný s tým, čo si objednal. Áno, áno, to je neuveriteľný pocit a o to viac, že my ideme teraz cez mesto, to je aktuálne Stupava, tu sa normálne zastavuje život v okolí, všetci na to auto pozerajú. To je jedno, či ide oproti vám nový Range Rover alebo chlapci zo školy. Ježišmaria, toto keď ty len poštekliš ten plyn. Trošku dáš a už to auto cíti, že to auto fakt, že brutálne volačo. Toto je, že level milión, čo sa týka nejakého feelingu z toho auta. Takže dokáže ešte nejaké iné auto mať na také bežné plechové, no to ani plechové veľmi nie. To je hliník, laminát a podobná sorta materiálov. Ale toto, ako to preciťujete, ako to vnímate v tom aute, wow, a to sa fakt plazíme cez mesto, ideme 45. A keď máme trošku viacej času sa pozerať po tom interiéri, zistíte, že toto všetko tvrdý je vlastne tvrdý plaz alebo niečo len vytvarované do nejakej prístrojovky. Podľa mňa je to len o tom, prísne funkčné auto, aby si kam mal uložiť tie budíky. Tak. A tu sa nikto nehrá na žiadnu izoláciu, nič. Nie. My máme vonku koľko stupňov, toto sa nedozvieme. Ale to asi nie, ale ale pozriem na múdry mobil, 15, dobre, máme 14 stupňov. Čiže to auto by sa malo uchladiť nejako, ale ja už cítim zozadu, jak mi pečie. Áno, to už ideme, kebyže stojíme, fakt, že ideš pomaly, tak už cítiš to, že ťa zozadu tlačí tá teplota. Tá stena za nami je už normálne, že teplá a to sme prešli 2 km. Ty máš aj deti. Nikdy si neuvažoval, že toto je veľmi nepraktické auto na to, aby si tam vozil rodinu alebo deti, že by si to vymenil za niečo praktickejšie z tej éry? Samozrejme, malý ma dneska je 11 rokov a už samozrejme k tým autičkám začína pomaličky inklinovať. Tak si robíme také chlapčenské výlety, že sa proste niekde prebehneme. Párkrát sme sa zúčastnili s Rázou v Milíkové, zopárkrát sme boli na Hungaroringu, párkrát sme sa prebehli na akcie v okolí. Uh-huh. Hej, takže väčšinou sú to akcie do nejakých 500 km. No a tam mierí moja ďalšia otázka, že aká bola najdlhšia cesta, ktorú si jednorazovo absolvoval s týmto autom? Ešte najdlhšiu cestu sme boli v Lublane. Iha. Takže je to auto v kondícii, že dokáže urobiť akúkoľvek proste vzdialenosť. Dá sa povedať, že troška možno je s ním problém v prípade manipulácie parkovania, však ste to vyskúšali, si videl, že ten ride je taký obmedzenejší. Áno. Ale pokiaľ na to proste myslíš a dopredu, tak dá sa s tým proste odjazdiť. Aj. A už je to potom o tom, už keď sa človek na ňo zvykne, usadí sa, tak to docela sadne. Po takej hodinke už to ani neriešiš. Že? A už sa proste prispôsobíš. Keď si nájdeš proste svoje miesto, tak si do ňo prilahneš, tak už potom to ide a dá sa s tým urobiť aj dlhá cesta. OK, no a keď si toto auto doniesol z toho Anglicka, nešlo to asi po svojej osi? Nie, ťahali sme to. Ťahali, hej. OK, a v akom stave to prišlo? Lebo jedna vec je, že v akom si to kúpil, v akom je to teraz a medzi tým akože dosť náročná doba oprav a úprav. Došlo to k tebe ako
Bolo to v takom stave, ako si čakal? Vieš čo, to auto bolo, dá sa povedať, v takom stredne slušnom stave. Uh-huh. Boli určité veci, ktoré boli nevyhovujúce, ktoré sme zmenili. Samozrejme sme menili, prehadzovali sme druhú stranu riadenia. Bola to pravostránka, áno? Bola pravostránka. Takže už keď sme vedeli, že proste ideme do takéhoto zásahu, tak sme už povymieniali počas zimy kopec vecí. Aj tie rekonštrukcie toho auta prebiehali v niekoľkých fázach. Ja som teda väčšine nespokojný typ, stále mám potrebu niečo zlepšovať a vylepšovať a tunovať. Takže nejakým spôsobom na začiatku sme v podstate to auto prehodili riadenie, vymenili sme sedačky, zmenili sme tam kožu a troška sme tam dorobili klímu, aby bolo troška kultivovanejšie a civilnejšie. No a tam je ďalšia moja otázka, že častokrát ľudia, keď im povieš teda, že je to taká verzia a mám tam dorobenú klímu, akože neohrňajú, tak no, že to tam nepatrí. A... Vieš čo, súhlasím s tým, ja teda tiež poznám veľa veteranistov, chodím na veľa veteranistických zrázov, ja aj do určitej miery rešpektujem ten názor. Na druhej strane pre mňa je dôležitejšie sa voziť, užívať si to auto, chodiť na drag racing, paliť na ňom gumy, proste sa s ním blázniť. To je to, na čo som si ho proste robil a tie určité modifikácie sú skôr benefitom k tomu. Takže ano. Musím povedať, ja to mám v podstate skoro na všetkých autách, ktoré mám. Mám ich modifikované, takže svietia, brzdia, stírače stírají. Hej, takže... Ale samozrejme berem ten názor, keď som bol mladší a divokejší, tak som chcel čo najviac tuningovať, čo najviac zdvíhať výkon, čo najviac športových prevodoviek a tak ďalej a tak ďalej. Dneska som začína byť starý pán, 50-ročný. Dneska možno by som už niektoré veci samozrejme robil ináč. Všetci starneme, mudrieme. Ale napriek tomu pri tých amerických autách tie modifikácie mi neprídu až niečo také strašne mimo. Nakoľko tie americké auta vždycky tí majitelia modifikovali. Je to v podstate do dneska. Takže z toho pohľadu s tým ja ako nejakým spôsobom nemám problém. Navyše je to replika. Hej. Asi samozrejme, keby to bol pôvodný originál v hodnote niekoľko miliónov eur, tak by som také zásahy do neho nerobil. To by bol hriech. Ale myslím si takto. Ja s tým teda osobne nemám problém. Samozrejme, ten tábor sa rozdeľuje na dve strany. Uh-huh. Hej. Sú takí puristi, ktorí proste to považujú, že takto by to proste nemalo byť a keď to bolo tak, musí to byť tak. Druhý tábor je, že prečo nie. Ja som tak niekde v strede. Ja si by som na to nedával nejaké krídla. A... Ale funkčné veci. Tak funkčné veci a pre mňa dôležité je hlavne to, aby ten image, ten zhľad toho auta zostával taký proste pôvodný. Skôr tá modifikácia vždycky je podmienená nejakou funkčnosťou alebo určitým komfortom. To sa môžeme zhodnúť na tom, že tá klimatizácia v tom aute je veľmi, veľmi dôležitá. Určite. Teraz je to naozaj vo veľmi peknom stave. Sú tam ešte nejaké veci, ktoré ty plánuješ tým autom robiť? Musím povedať, že už asi konečná. OK. Ale nikdy nehovor nikdy. Momentálne si myslím, že sme ho dali s Tomcatom do takého stavu, že som s ním veľmi spokojný. V podstate tá posledná rekonštrukcia, však to už asi Tomcat porozpráva viac, bola vlastne výmena prevodovky, ktorú som vnímal asi ako najslabší článok. Bolo to niekedy aj taká hanba, vieš, sme prišli proste na zraz, zbehlo sa kopec detí a teraz nešla zaradiť spátečka a museli to tlačiť a podobne. Alebo sme v prípade aj tých drag racingov, som to bol takedy na 1200-3, že si zamiešal. Až nejakú si dal. A nejakú si dal a nevedel jakú, takže z toho dôvodu to bola moja požiadavka taká, že naozaj toto sme chceli a myslím si, že to sa podarilo výborne. A ďalšia taká posledná vlastne prestavba bola, že sme prerábali zadnú nápravu kvôli tomu, že pri nerovnostiach to proste auto plávalo hore dole po ceste. Takže zase to bolo skôr z takého pohľadu bezpečnosti a funkčnosti. A funkčnosti. Okay. A výborná vec je samozrejme aj to, že ty si sa vôbec neostýchal to dnes vybrať von, napriek tomu, že je po daždi. Tak naozaj ten krásny lak a tie farby. Trošku sme to zašpinili. Ako vlastne ty chrániš, povedzme, ten lak alebo tú karosériu? Tak vidíš, že sedíme, že sme vlastne v detailingovom štúdiu. Ja mám, hovorím, keramiku na všetkých autách. Tiež veľa veteranistov má možno pocit, že čím to nepoškodí. Budem úprimný, tiež bez vlastnej skúsenosti by som si to nedovolil tvrdiť, ale mal som teda naozaj aj to na všetkých autách, kde sme použili aj farby zo 60-tych, 70-tych rokov a nebol problém. Hej. Ale samozrejme vieme urobiť, keď niekto je zase ten purista, vieme použiť treba v prípade tuhý vosk. Hej. To je druhá alternatíva, ale ja som veľkým fanúšikom proste toho detailingu, pretože naozaj to proste predlžuje životnosť toho auta, zvyšuje lesk, je to jeho atraktivita. Nielen teda ochrana, ale má to ten efekt
My sme to aj videli dneska, keď sme teda došli z tej jazdy, tak auto bolo dosť zafulané a tou jednoduchou vapkou to tam išlo dolu. Dole, hej. A teraz sa to opäť tuto leskne, takže dnes už to, čo vidíte, tak to je opäť navrštené auto, ktoré bolo pred chvíľkou vonku. No ale keď sa vrátime ešte úplne na začiatok, od akého majiteľa si to vlastne kupoval, to auto? To je tiež v podstate pekná story. Ja musím povedať, že Geoff Daykin je stále môj priateľ, sledujeme sa cez sociálne siete, píšeme si proste príspevky a vždy, keď niekde s autom vyjdeme, tak mu pošlem, proste sa teší a myslím, že to je taký pekný vzťah, že on urobil krásny základ, mal veľký vzťah, bol to fanúšik. My sme naozaj k aute, však to som zobral aj ukázať, my sme k autu naozaj dostali kompletnú proste dokumentáciu, históriu. A týchto Shannonov je tam asi 10. Týchto je asi 10, všetky no. Sme ich nevláčili. Plus sme od neho dostali k tomu časopis Fortification, čo je vlastne časopis fanúškov Fordu GT40. Mm-hmm. Hej, to je naozaj proste ten človek nám s tým autom odovzdal kus srdca, kus takej nejakej histórie. A celkom vzácne veci, keď zoberieš, že tie časopisy. Určite. To... A potom, čo máš ešte v rukách? No? Vlastne tu sú nejaké historické fotky, ešte čierno-bele, ukážem to na kameru. Pozri. Toto vyzerá ako dokonca originál dobové fotky z tých 60-tych rokov, keď je GT40 na trati pretekárskej. Keďže Geo má už svoj vek, áno, tak je docela možné, je to možné. Že staj. Tieto fotky sme proste obdržali spolu s dokumentáciou a s históriou. Musím povedať, že naozaj pre Tomcata to bolo obrovským plusom, pretože ku každej jednej súčiastke sú faktúry, nejaká technická špecifikácia, katalóg, spôsob, akým to bolo proste urobené. A naozaj vidno, že ten človek proste tej rekonštrukcii venoval veľa, veľa času a snažil sa to urobiť naozaj tak, jak je. Možno taká raritka ešte, dokonca volant, ktorý v tomto aute je, je naozaj od pôvodného výrobcu volantov, ktorý vyrábal do GT40. Tak dúfam, že tento pôvodný majiteľ aj pozera tohto video. Určite mu ho pošlem. Určite áno. Takže hello. Zdravíme na sever Veľkej Británie. Naozaj tie fotky sú krásne, sú to určite dobové, pretože keď vidíme tie autá okolo, aj ľudia, ako sú oblečení, tak to je jednoznačne odkiaľ to a z akej doby to pochádza. Čiže koľko už vlastníš toto auto? Ešte už to bude 10 rokov. O, už také, takže si mohli akože taký výročný výlet urobiť. Spravíme si s tom, keď to na severa Anglická. Hej. Poďme si keby náhodou, že by ho opravil áno, po ceste. Áno, po ceste. A koľko kilometrov si na ňom naválal? Ešte myslím si, že reálne som mohol na ňom urobiť, určite v tých začiatkoch toho bolo výrazne veľa. To som na ňom možno nachodil aj cez 10 000 km ročne. Teraz je toho samozrejme menej a menej, je kopec povinností, práca, rodina a podobne. Ale teraz určite každý rok na ňom spravím okolo 2-3 tisíc kilometrov. Takže dosť slušné. Ja jazdím. To sa mi páči, že to nie je len takáto kráska. Nie to leštenka. Áno, keď zrovna v týchto priestoroch to veľmi púta pozornosť. Mm-hmm. Keď sme odchádzali odtiaľto, tak ľudia sa normálne zastavovali s kočarikmi, maminky. Budem úprimný, troška toho samozrejme zneužívame na získanie nejakej pozornosti, ale naozaj žiadne z mojich aut není leštenka, to tak nesedí k mojej povahe. Proste ja mám auta rád, ja s nimi rád jazdím a využívam. Oho, to bolo po 4,5 zatiaľ. Mne sa málo kedy stane, že v aute nemám slovo, ale toto. Je to, že reálne, aby som troječku. A cítim, že ty musíš normálne bojovať s tým autom. Hlavne na tých brzdách cítiš, že sú slabé. Hej. A že to auto, že s tým fakt, že tu nie je čas, že pozerať do telefónu alebo niekam, fakt musíš pozerať a sústrediť sa celý čas na to auto, že čo to auto robí, jak sa ti vlní cesta, kam vlastne ide, že... Áno, predvídať musíš. A vidím, že ty aj na volante máš kopec roboty stále. Jasne, samozrejme, stále koriguješ to auto, je to fakt, že predsa len závodná dráha je čo iné ako cesty na záhorí. A máš tu samozrejme aj tie vlny, nerovné hlasy. A hlavne nemáš hranicu, keby náhodou, tak... Hej. Už to samotné nastupovanie toho auta je veľmi vtipné. Áno. Ale iba do momentu, než ti tento kov pricvakne hlavu. Tak. A bolo to ukázané aj vo filme, v jeden moment po striedaní vodičov im nešli zatvoriť vodičové dvere, no a to bol dôvod čo? Dôvod to, že zámok sa im pokazil, tak ho zabuchli kladivom napevno. Však... Ježišmária, aj to predné sklo čelné je úplne že maličké, titierné.
Ja si stále pripadám, ako keby som sedel v nejakom simulátore. Áno, áno, je to také, že neveríš tomu, že sedíš fakt v závodnom aute na normálnej ceste. Áno, toto, to. No a navyše, keď tu máme aj, povedzme, že tie dvere, ktoré sú samé o sebe 15-20 cm hrubé, taký falošný pocit bezpečia. Nebolo to úplne katastrofálne? Nie, áno, ale už si cítil, že už sa to aj páči. Už sme na, presne. No a s tým falošným pocitom bezpečia myslíš si, že máš okolo seba veľmi veľa vecí. To znamená, že hrubé dvere, prístrojovku, ale to je všetko taká Potemkinová dedina, že tie áno, dvere... Áno, samozrejme, to... akože je to hlavne v lamináte, takže fakt, že nedáš prednosť cyklistovi na križovatke. Tak ho máš vnútri. Vnútri, áno, samozrejme. O. A plus to brzdí, má to menší účinok ako moderné auto, takže musíš rozmýšľať, že či to brzdíš vôbec. Áno. A toto ťa to ťahá po tej ceste hore-dole. Akože priamy smer je super, pridávaš super, ale keď chceš brzdiť, tak tam začína show. Ale opäť ideme cez dedinu ďalšiu, no tí ľudia si idú vylámať krky, naozaj. A to je to krásne, že robíš radosť aj tým ľuďom, ktorí sa na teba pozerajú. Nie je to len o tom, že sedíš na tej palube. Nie len ty máš úsmev, ale aj tí ľudia na okolí majú úsmev. Áno, áno. O tom by to malo byť. To pani, ktorá určite nemá záľubu v autách, aj tak sa pozerala. A to, čo počujete, čo nám tu stále ťuká za hlavami, tak to je napríklad to plexisklo. Aj to ani nemá bežné sklo, vpredu je, samozrejme musí byť aj na závodiakoch, ale bok to je čistý plexi, vrátanie toho malého šuflička, čo otvárate. Takže ešte... A parkovací lístok, keď človek ide. Aj to si neviem presne, že by sa dolámal tam, ja len tam vystrčí ruku. A super je, že ako v moderných Ferrari niektorých, tak mám pred sebou ten tachometer, takže vidím presne tú rýchlosť. Teba samozrejme tachometer nezaujíma, teba zaujíma otáčkomer, ktorý tam je. To máš podľa sluchu, prečo sa pozeráš, kam ideš, že či... Áno, a samozrejme tá ručička a otáčkomer... Otáčkomer taká... pozeráš vtedy, keď máš vedľa seba Ferrari a radíš zo 4 do 5, aby si ho obehol. No tu nemáme také... Auto je samozrejme hlučné, aj keď nerátame ten motor, aj keď nerátame ten výfuk. Vieme 90 a to je tak akože maximálne komfortná rýchlosť cestovná. Viacej už je to, že... Je komfortná je našoferovanie po týchto cestách. Áno. V okruhu samozrejme to je niečo úplne iné, ale tuto, keď čakáš, kedy auto pre tebou zabrzdí a ty si štatista, ktorý sa pozera z okna, že kde sa mu uhne. Máme ešte polovicu palivovej nádrže. Jednej, tu máme druhú. Á, vidíš, na to som furt zabudám na to, to je pravda. Čiže my máme vlastne dva budíky, čo sa týka benzínu. My sme mali doplná natankované, keď sme vyrážali. Tak, túto bola plná. Už je len polka. Už je polka a druhá bola viacej, ona asi sa schopí, keď ju zapneme. Ale prepína sa samozrejme týmto gombikmi. Čiže ty si prepínaš zľava doprava? Áno, áno, samozrejme, jedno sa te minie a hneď. Čiže neťahá z obi dvoch nádrží naraz, ale robí ľavú a pravú, aj podľa to ako zapneš. Oh. Je to oddelené kvôli tomu, aby si nemal spojím popod auto, vlastne spojaš vlastne motore, že má ťahá jednu druhú. Áno, áno, áno. Vlastne tiež asi čas bezpečnosti, aspoň také minimálnej. Bezpečnosť tu máme jednu jedinú, to je tento hasiací prístroj. Áno. Keď uvidíš za sebou plameň, tak ho potiahneš a možno alebo nie. Ale aj v motorovom priestore som videl jeden hasičák. To je, tu je asi taká páčka niekde, ktorú potiahneš a vtedy ti vlastne zahasí motor. Respektíve, snaží sa ho zahasiť. Hej. To urobíme malým deťom radosť. Áno, áno, áno. Vypriaš kôl. A detičky. Toto je perfektné. Keby ste videli tie tváre tých detí, úplne som videl sám seba, keď som mal 5 rokov. Dnes spať nebudú. Dneska, odkoho videl som také modré auto? McQueena som videl. Ak McQueen bol červený, my sme modrí. Krása. Nevadí, ale kvôli toho, čo tieto auto ešte chvála Bohu na svete a môžeš sa s nimi jazdiť, aby presne robili týmto ľuďom radosť. Tak, tak, tak. A myslím si, že teraz na toto tie deti budú ešte dlho spomínať. Veľmi dlho. A toto ďalšie. Ahoj! Ale toto je presne tak, ako som si to vždy predstavoval. Aj v tom filme, tie zvuky tam boli veľmi dobré. Aj ten charakter toho motora, že ty radíš, tie otáčky tam úplne padnú dolu a radíš znova a znova to. A vidím aj na tebe, že pred tou zákrutou... Už tak rozmýšľam, že keby náhodou, že tu nie je kontrolka, že zablíká, že pozor, šmíka sa, niečo sa ti šmíka zadu. Neboj sa, vybavil som. To vybavíš buď ty, alebo... Ale si vybavený ty. Prečo tak.
magickým lusknutím prstov sa stalo čo? Objavili sa tu tieto poháre a tam mierí aj moja ďalšia otázka. Za tých x desiatok tisíc kilometrov, čo si nabehal na tomto aute, si sa určite aj zúčastnil nejakých akcií. Takže čo si povyhrával? Lebo je tu to dosť, máš tam aj takú vitrínku slávy. Takže čo ti tak najviac utkvelo v pamäti s týmto autom? Musím povedať, že s týmto autom sa relatívne ľahko vyhráva, lebo naozaj je neopozerané a na tých zrazoch zaujme proste svoju pozornosť. Mne to tak svieti, no. Čo som taký pyšný na ceny, tak určite možno síce najmenší pohár, ale potešil, nakoľko to bola špeciálna cena z klubu GT40 z Českej republiky. Okay. Takže... Koľko mimochodom majú v Čechách tých aut a koľko je asi u nás? Aj replík. A originál je vôbec niekde tuto? Ešte nie som si vedomý o tom, že by v Čechách alebo na Slovensku bol originál toho z tohto starého GT. A tých replík GT-čka? Sa bavíme cca? Replík bude 5-6. 5-6 je asi, OK. Ďalšie je napríklad nedávno z minulého roku, z roku 2022, najlepšie športové auto, cena Chrome & Flames, časopisu o amerických autách, s pasohlavou. Áno, najznámejší veľká, zás. Veľká akcia, aj, veľa presne, aut, takže preto si to vážim. Máš Stanleyho pohár nejaký? Stanleyho pohár. Best of the best z garáže V8 Trnava. Hej. Toto je možno také troška nefér, ale predsa len je to náš klub, ale bol to štvrtý zraz Mustangov Slovenska v Trenčíne, kde teda to bolo prvé miesto best car of the meeting. Hej, takže naozaj to sú také ocenenia, ktoré si tak asi veľmi vážim. Samozrejme, získali sme nejaké ocenenie v Lublane, získali sme nejaké ocenenie v Nemecku. Hej, nemám tu všetky tie poháre, zobral som len také, čo sú tuto, čo by mohli tak divákom niečo napovedať, že by mali k tomu blízko. Toto sú tzv. Tie statické akcie, také leštenky, presne, jak si to povedal, že prídem a ukazujem. Ale ty tu máš na tom aute aj napríklad drag race. Ako, určite. Naozaj sa zúčastňuješ aj tých dynamických disciplín s týmto autom? Áno. Áno? Áno, áno a rád. Napríklad v roku, toto je nálepka z roku 2017, kde sme sa zúčastnili Europa Cobra Meeting. Bolo to vlastne zraz Kobry a GT-čok. Organizuje to švajčiarsky klub. Áno. A vlastne toho stretnutia sa zúčastnilo cez 40 aut z celej Európy. Wow. A zároveň vždycky väčšinou jedna vec, že to bola nejaká taký kruiz po Českej republike až do Nemecka. A zároveň sa tam konali aj vlastne nejaké rýchlostné preteky. Dobre, čiže tvoj ďalší plán je nechať to asi v takomto stave? Myslím si, že asi to nechám už v tomto stave, akom to proste je. Skôr je to otázka takého udržiavania, držania ho v dobrej kondícii a tak. Používania ho. Dovolte mi teda privítať človeka, ktorého sme tu už niekoľkokrát spomínali, Tomáša alias Tomketa. Ahoj. Ahojte. Začneme tým, že spomenuli sme, že je to replika. Ale replika môže byť akákoľvek. To znamená, že od takej, ktorá je verná originálu, z originálnych dielov, až po takú, ktorá tak akože vzdialene v tme pripomína, čo si to malo imitovať. A v tomto prípade sa kde nachádzame? Ako verné originálu je práve toto auto, čo tu stojí vedľa nás? Nami predstavovaná replika je od firmy KVA, čo bola vlastne prvá firma, ktorá začala stavať repliky GT40. Pretože majiteľ tejto firmy pracoval vo vývojovom oddelení Fordu v Anglicku a dovolili mu tam urobiť si formy z originál GT40 Fordu a rozbehol výrobu týchto replík. Čiže tvarovo je úplne identická s originálnym Fordom GT40. Tie technické riešenia pod kabátom sú už mierne odlišné, samozrejme, ale základné veci, ako napríklad použitý typ motora alebo podobné veci, interiér, budíky, sú tiež zhodné s originálom. OK. Originál, z čoho mal karosériu napríklad? Takisto ako táto replika z laminátu. Z laminátu. Nosná štruktúra auta bola plechová, ako monokok z plechu zvarený. Táto replika má nosnú štruktúru z joklových profilov. Koľko vážil originálny GT40 Ford? Niečo okolo 1 tony. Dobre, a toto tu, na čo sa pozrieme? Tiež veľmi podobné. Čiže môžeme povedať, že tá váha je približne rovnaká, ten tvar je úplne identický. A keď si už spomenul ten motor, aký motor mal originálny GT40 a čo máme tu? Táto verzia Mark 1 mala small block Windsor, ktorý máme aj my tu. Samozrejme, v závodnej verzii to bolo naladené na iný výkon, iné otáčky a toto je skôr naladené na použitie na ceste. A dá sa povedať, že ten motor je, toto je civilná verzia toho motoru, ktorý sme tam našli v originále? Áno. K motoru samozrejme patrí aj prevodovka. Originál GT40 mala akú prevodovku? Asi priamo od Fordu? Nie, mala od nemeckú prevodovku ZF, ktorá je dneska nezohnateľná za rozumné peniaze. Lebo myslím, že okrem
GT40 sa používala akurát Detto Maso Pantera a ešte v nejakých iných superšportoch tej doby, ktoré asi na súčiastky nikto len tak nerozoberá. Takže tie originálne prevodovky už došli. V 80-tych rokoch sa používali v replikách prevodovky Renault, lebo boli podobne usporiadané. Ale samozrejme nezvládali výkon 8 válca dobre, takže aj to bol aj náš prípad. Po niekoľkých sezónach sa prevodovka rozsypala, prestala cúvať. Od začiatku sme vedeli, že to bol taký najslabší bod tejto repliky. Tak už som tak dlhšie rozmýšľal, že čo tam dáme namiesto toho, keď sa to stane. No a napadlo ma, že prevodovka z Porsche Boxster by mohla vyhovovať, pretože je podobne veľká, usporiadanie tých riadelov vstupných, výstupných je tiež také, jak potrebujeme. Je uložená vzadu v aute, ovládanie ide správnym smerom, takže tak najviac sa to podobalo tomu, čo potrebujeme, tak som začal zisťovať informácie o tom. Zistil som, že v Kalifornii je firma Kennedy Engineering, ktorá vyrába adaptéry na prepojenie rôznych prevodoviek a rôznych motorov. A mali aj v ponuke adaptér, aj celý kit, ktorý nám umožnil vlastne tú prevodovku spojiť so small blokom Ford. Kit bol vyrobený do 3 dní. Keď dorazil, som zistil, že tam boli všetky šroby, spojka, štarter, proste sa to za 30 minút som to mal zmontované. O. Takže fakt ako profesionálna služba to bola od nich, že to pre nás vyrobili vlastne na mieru. A potom tuto na tejto strane som si nemohol nevšimnúť, tam trčí také svetlo z toho bočného blatníku, teda blatník, proste z bočnej strany. Čo to je za svetlo, na čo slúžilo a hlavne jeho pôvod, ten je veľmi zaujímavý. Táto replika rovnako ako originál ho má z bombardéru Lancaster z druhej svetovej vojny. Je to nejaký druh pozičného svetla a na závodoch sa to používalo na to, aby v noci mechanici vedeli, že ktoré auto vchádza do boxov, lebo každé malo inej farby. Takže vedelo aj na diaľku identifikovať to auto aj s tým pilotom. Keď chodíme okolo tohto auta, tak tam je toľko zaujímavých detailov, ako z každej strany nájdem niečo, čo ma zaujíma. No tu vzadu ma zaujali hneď dve veci, alebo tri. Prvá je, už aj čo Peťo spomínal, že sa prerábala nejak zadná náprava. Tá pôvodná teda nevyhovovala, alebo v čom bol problém? Zistili sme, že auto je nestabilné a malo príliš veľký tzv. Bump steer efekt. To znamená, že pri prepružovaní sa mení zbiehavosť, čo je veľmi nepríjemné. Takže sme ju museli modifikovať tak, aby sme tento efekt eliminovali. Takže teraz už jazdí to lepšie. Ďalšia vec, máme tu toto krásne koleso, ktoré ale má v sebe tú stredovú maticu, ktorú teda používali aj na tých pretekárskych strojoch, ktorú sme už videli napríklad aj vo videu z Ferrari Testarossa, kde teda sa tým kladivom tam búchalo. Ale za tým vidím 5 šrobov. Takže máme tu pravdepodobne tú stredovú maticu len na okrasu a tých 5 šrobov je tam tých funkčných, áno? Áno, je to len na okrasu a náboje sú z bežných Fordov, myslím, že Granada alebo Scorpio. Ale je možnosť, ak by som chcel mať tú stredovú centrálnu maticu, viem si ju sem dať na to? Áno, dá sa nechať vyrobiť také koleso aj náboj. A tá tretia vec, ktorá ma tu zaujala, tak to je tento stĺpik vzadu aj s tým náduchom. Je to dizajnový prvok, ktorý vlastne aj ostal do dnešného Fordu GT40. Nech sa to volá akokoľvek oficiálne, teda na toho duchovného nástupcu. A opäť krásne nasáva vzduch priamo do toho karburátora, ktorý tam normálne kričí za tou posádkou. Nádherný pohľad, nádherný zvuk. No, samozrejme začína to ten celý rituál nasadania už tým, ako stlačím tú kľúčku, ktorá je sama o sebe veľmi netradične umiestnená. Ďalšia vec, ktorá je pre mňa, alebo bola takým šokom, ja som si to uvedomil až dneska naplno, že vlastne vy s tými dverami otvárate aj kus strechy. To je samozrejme tiež ako v originále, áno, je tak. A je to kvôli čomu takto vybraté, že tuto mám normálne, že meter štvorcový strechy do slov. No, aby tam človek sa dokázal z vrchu nejako nasúkať, keďže auto je tak nízke. Hej, čiže vlastne skočím dnu, zatvorím a samozrejme bol som upozornený, aj napriek tomu sa to stalo. Tuto máte možnosť vidieť tieto, čo sú to poistky alebo západky, ktoré tam sú? Západky. Aby som si teda neudrel s nimi hlavu, takže hádajte čo, samozrejme, že som si udrel hlavu o ne, ale myslím si, že už po x-tom náraze do hlavy by som si na to zvykol. Existovali aj vyšší jazdci a oni mali dorobenú takú kovovú bublinu, aby sa s príľbou zmestili donútra, túto v tomto priestore. A ešte keď sa bavíme o tej streche, mimochodom, existuje jedno auto, ktoré sa použilo práve pri filmovačke, kde urobili čo? Keď natáčali film Le Mans, tak odrezali z jedného auta strechu, aby tam mohli mať kamery a točiť v rýchlostiach na 300 km. V podstate to auto aj znehodnotili týmto spôsobom, ale našťastie jeho ďalší majiteľ to opravil do pôvodného stavu. Takže teraz si myslím, že tá hodnota ešte aj stúpla, pretože povie, že to je auto, ktoré sa zúčastnilo priamo natáčania filmu Le Mans. Asi áno. Je to auto s výrobným číslom 1074 a nami predstavované je 1075. A teraz si pripravte pukance, pretože sa idem pokúsiť
nasáčkovať do tohto auta. A hneď prvá vec, ktorá vám teda upútá vašu pozornosť, je, že prekračujete takéto široké práhy, ktoré tu sú, sú hliníkové, a v tých práhoch je teda... Benzín. Benzín. Takže vy vlastne idete na cisterne celý čas. Aj som to už spomínal počas jazdy v tomto aute, že ani si nechcem predstaviť, ako by dopadol taký bočný náraz napríklad. To si netreba predstaviť. To si netreba. Treba sa tešiť z tohto auta. Takže pozerajte, ako sa sem lezie. Ja to idem aj s takou slušnosťou a gráciou vyskúšať. Dúfam, že sa mi to podarí na prvýkrát. Tak vyskúšame to. Toto nie je úplne pre gentlemanov. Tak. Toto je moja noha. Oh yes. Huh. No, ja mám 180 a nejaké drobné. Ty koľko meriaš? 178. Zmestíš sa sem? Pre mňa je to úplne v pohode. Lebo... Ale nad 180 je to už nepoužiteľné. Ja sa totálne zapieram kolenami do tej prístrojky. Ako spolujazdec som nemal tento problém. Toto auto, ak si sadnete dnu, vás tak obopne zo všetkých strán a je tak maličké. Neviem si predstaviť ísť teda na ostrie noža ten pretek Le Mans. A hlavne za takých podmienok, ako je v noci alebo za dažďa, to muselo byť čisté peklo. Poďme sa teda porozprávať o interiéri, napríklad o prístrojovej doske. My už sme sa aj tak trošku dotkli počas jazdy, ale nedokázali sme identifikovať napríklad, že... Aký materiál je to? Laminát. Tiež laminát? Všetko je laminát. Je to presne replika tej prístrojovej dosky, ktorú poznáme aj z originálu? Áno, je to presne replika. Možno jediný rozdiel je, že tuto máme voltmeter a originál mal ampermeter, ale voltmeter je praktickejší. Hej, OK, no a samozrejme potom tu máme ten moderný tachometer, ktorý má aj počítadlo kilometrov, digitálne už. Takže to je taký moderný dotyk v tomto aute? Áno, je elektronický, ale je to v podstate vizuálne kópia toho pôvodného mechanického. OK. No ale poďme k tým ovládačom, pretože oni tu majú aj nejaký popis. A mňa zaujalo toto prepínanie zľava doprava, že pumpy. To naozaj teraz môžem si zapnúť ktorúkoľvek nádrž chcem, áno? Áno. Používali to aj na vyváženie auta pri závodoch. OK. No a veľmi zaujímavá vec, vidím tu takýto stierač a smeru, že pôvodom je z dosť exotického miesta. A to je čo? Toto tu pred nami. Tak toto je neznámeho pôvodu na tejto replike, ale originál Ford GT40 ho mal z helikoptéry Bell, pretože nevedeli nájsť automobilový stierač, ktorý by fungoval v rýchlostiach na 300 km za hodinu. Oh. A paradoxom je, že bol drahší ako ten závodný motor, ktorý to auto poháňal, keďže diely na helikoptéry sú drahé a motory Ford sú lacné. Čiže jeden stierač bol drahší ako motor, ktorý poháňal túto legendu, hej? Áno. Wow, tak toto je ďalšia taká zaujímavosť pri tomto aute. No a potom, keď už sa bavíme o tej prevodovke, tak ona je na veľmi dobrom mieste, akože pokiaľ by som si teda netlačil do nej kolenami. A veľmi krátke dráhy má. Ano. Bolo to aj pri originálnom Forde takto urobené? Originál Ford mal volant na tejto strane. Ako radenie bolo na stĺpiku, čo ešte zhoršovalo možnosť nastúpiť do toho auta a vystúpiť. Takže teraz je to o dosť civilizované tým, že je to takto usporiadané. A shifter pochádza z Porsche Boxster aj s tými káblami, ktoré prehadzujú prevodovku. A je tam aj short shift kit nainštalovaný. Čiže keď bol originál GT40, tak to bolo vpravo. Áno, tuto. A toto auto pôvodne malo kde riadiacu páku? Tiež tu. Čiže nastupovanie bola úplná katastrofa, lebo človek ešte musel tú páku nejako prekročiť. Aha, tak to už by naozaj nebolo nič pre mňa. Sedadlá, na ktorých sedíme, tak majú také typické prešívanie a čalunenie ako mali Fordy rýchle. Dokonca aj GT40 druhej, tretej generácie veľmi podobné veci majú na palube. Sedačky sú tiež nejakou replikou, alebo? Je to taká, tvarovo je to replika. Samozrejme, tieto dierky nie sú funkčné, ale na origináli to vraj bolo prepojené s jedným z prieduchov na kapote a náporovo sa tlačil vzduch do tých dierok, takže trošku to zmierňovalo horúčavu tomu jazdcovi. Čiže mu to ofukovalo všetko. Tú mužskú partiu, áno? To bolo ono. No dobre. A celkovo, aj keď sedím tuto za volantom, tak v tých spätných zrkadlách skutočne nevidím nič zmysluplné. Ale aspoň sú originál, ako používal originálny GT40 od firmy Vitaloni z Talianska, ktorý ich stále vyrábajú a dajú sa kúpiť. Čiže viem si kúpiť späťaky z Fordu GT40, áno? No a už len taký krásny detail, samozrejme, že keďže tu máme dve nádrže po stranách, tak tu máme aj dve viečka. Áno. A oni tak veľmi pekne zasahujú do toho zorného pola v tom spätnom zrkadle. Takže no to je super, ale teda je to mega nepraktické. Áno. Čiže ty musíš
tankovať tie nádrže separátne, oni nie sú nejako prepojené? Nie sú prepojené. Čiže ľava, pravá strana, a ty si už len prehadzuješ kvôli vyváženiu auta, je tak? Áno. Tak a teraz prišiel čas vystúpiť z tohto kokpitu. Ty, predpokladám, už si veci znali, takže ti to pôjde raz, dva. Čiže zadok na nádrž, postaviť sa, dobre. A keďže mne ešte tuto zavádza páka, zavádza mi volant, ktorý si dám teraz preč. A idem sa pokúsiť zreplikovať to, čo som práve videl. Takže... O, takže na prvý šup. Ani som si nebuchol kolena tentokrát. No, ale... O, takže celkom dobre nakoniec. Zatvárame. Tadá! My sme sa premiestnili do prednej časti auta, otvorili sme tú mega širokú prednú kapotu, to je naozaj že kus karosérie. A pozeráme sa pred sebou na jediný batožinový priestor v tomto aute. Je to tak na notebook? No, niečo také, taký menší. V podstate batožinový priestor sa prezýva kufor a tu je to kufor doslova. Tu je to doslova kufor. A zároveň sa pozeráme na prednú časť kokpitu, pretože presne potiaľto vám idú nohy znútra. A predtým už máte len ten rám. A tu si spomínal práve ten rozdiel, ako spoznať možno tú repliku od originálu. Že teda tuto máme ten trúbkový rám. Áno, z uzavretých štvorcových profilov, ktorý vlastne prebieha celým autom. Ale originál, tuto by sme mali lisovanú karosériu splachovanú. Áno, áno. No a potom pred tým batožinovým priestorom máme chladiče. Áno. Čiže vlastne opäť ako na starých Škodovkách tá voda alebo tá tekutina je popod auto, vrátia sa popod auto, tu treba povedať, že originál to išlo stredovým tunelom, čo bolo nepraktické aj nebezpečné, lebo v prípade nehody by človeka ostriekala 110 stupňová voda, aj to ohrievalo strašne ešte už tak horúci kokpit, takže a túto sú sme ako to vedené. Modifikovali. Je to, upravili som tvar podlahy a viedol som to pod podlahu. OK, takže je to skryté úplne. Dobre, no a pred nami ešte vidím samozrejme roh tej nádrže, obrovské viečka, ktoré tu mám pred sebou. Ale samozrejme tým, že to už je modernejšie auto, respektíve sú tu moderné prvky, tak aj pod tým viečkom je, musí byť už zatvorená nádrž pred nenechavcami. Takže je to klasické motorkové viečko, ktoré tam nájdeme. Ale vôbec to neprekáže, pretože navonok to vyzerá veľmi pekne. Teda okrem toho, že to zavádza vo výhľade späť. Áno. No a na záver sme sa presunuli sem do prednej časti. Ak teda poznáte Ford GT40, tak určite viete, že tá predná časť sa dosť zásadne líšila, povedzme, že aj v oblasti svetiel. Koľko vlastne verzií GT40 existovalo? Boli 4 verzie a celkový počet vyrobených kusov bol okolo 100 vo všetkých verziách spolu. Hovoríš okolo 100, takže to číslo nebolo úplne oficiálne? Či... Ťažko povedať, lebo niektoré boli zničené pri haváriách a ich výrobné číslo bolo treba znovu použité a takto. Ty si bol prvýkrát pozerať toto auto v Británii, teda na severe. V akom stave prišlo, respektíve čo si tu robil ako prvé, keď ste ho doniesli sem? No, bolo treba spraviť také prispôsobenie na naše pomery, to znamená prerobiť celý interiér, upraviť riadenie na správnu stranu, novú prístrojovku. Elektroinštalácia bola v dosť čudnom stave, takže tu som vyrobil úplne novú. A v podstate také základné spojaznenie a v takom stave to fungovalo asi 4 roky potom. A ten motor napríklad, ten je ešte stále pôvodný? Alebo áno, to, že... s tým sme nerobili nič okrem nejakého nastavenia. Hej. A takéto. Takže to je naozaj také železo, ktoré je trvácne. Áno. Hej. Dobre. A aké je to servisovať toto auto, respektíve, neviem si ani predstaviť, že kde sa napríklad zháňajú diely na toto? Stále kúpuješ od tých firiem, ktoré stavajú tie repliky? Samozrejme, pri nejakých častiach karosérie, okna a takéto veci, to by som musel zháňať u týchto firiem. A potom mechanické diely, treba vedieť, z akého auta pochádzajú a objednať ich. Ale väčšinou je to naozaj, že Ford, áno? Áno. Čiže napríklad, keby sme dostali kamienok do okna, dá sa aj to okno stále kúpiť bez problémov. Jedna z legend pri GT40 hovorí aj o tom, že toto auto sa dalo bežne kúpiť. Je to pravda? Áno, všade u každého dealera Fordu sa toto auto dalo normálne objednať. Bolo používané skôr na také propagácie a pozdvihnutie značky voči zákazníkov. Hej. V podstate ja neviem, či to využilo, možno traja ľudia na svete to využili ako civilní zákazníci, čo si to kúpili na jazdenie a všetko ostatné boli závodníci a týmy. A ty si mi spomínal aj takú zaujímavú dobovú reklamu, kde teda bola taká slečna odfotená, ktorá niečo hovorila. Áno, niečo v zmysle, že už sa nebude hanbiť randiť s majiteľom Fordu. Tak to je také povrchné, ale možno to fungovalo vtedy, v tej dobe. No. Pre mňa je zarážajúce, že takýto naozaj supersport si v tej dobe mohol kúpiť v ktoromkoľvek dealerstve, minimálne objednať. Asi ho nemali na showroome všade. Áno. A bežne, napríklad dnes už to je absolútne niečo nemysliteľné. Áno. Zakladajú sa showroomy špeciálne pre niektoré značky.
Cena bola vtedy asi 18 000 dolárov, čo bolo veľmi drahé, pretože to bolo asi dvojnásobok ceny Rolls-Royce a trojnásobok ceny Cadillacu. Čiže bolo to drahé a nepraktické, takže naozaj to skoro nikto nekúpil ako koncert. Teda jediné pretekári. Áno, ale keď mu skončila nejaká pretekárska homologácia, tak veľa z tých závodných aut sa potom upravilo a dostalo na značkách na ceste. Čiže išlo to cestou späť. Áno. Hej. I keď si neviem dosť predstaviť naozaj ten ostrý závodiak potom, kde ešte neboli riešené veci typu odvod tepla alebo klimatizácia, ako používať na každý deň, tak to asi že veľmi nie. Peťo na tom naválal strašné kilometre. Ty už tu vidíš napríklad po tých kilometroch, že by povedzme tá laminátová karoséria nejak začala pracovať? Nie. Nie. Čiže stále všetko drží? Áno, není to parkované na slnku, takže... My sme si otvorili túto zadnú krásnu veľkú kapotu veľkosti pingpongového stola. No, pozeráme sa presne na srdce toho auta, takže čo tu máme s tým nápisom Cobra Powered by Ford? Je to Small Block Ford Windsor sa volá. Má objem 302 kubických palcov, čiže približne 5 litrov. Výkon necelých 300 koní. Originál bol naladený samozrejme ináč, mal závodné hlavy, iné karburátory. Originál dosahoval výkon skoro 500 koní z tohto smoblóku. Pozerám sa aj na tie zvody, ktoré tu sú, a to je normálne, že umelecké dielo, pretože je toto krásne poprepletávané. Ty si mi hovoril, že to má takú prezivku. Klubko hadov. Klubko, no, presne to tak aj vyzerá, takže ženy sa tohto boja väčšinou. No a dozadu ideme, je tam taký mini tlmičík a potom už nič, potom len koncovka. Ale napriek tomu sa mi nezdá, že by ten hurhaj bol nejaký strašidelný vnútri. Neviem, či to je tým, že je to pomerne ďaleko od tej kabíny, ale vnútri ten hluk nebol taký, že neznesiteľný. Ako nebolo to úplne komfortné, ale nebol to taký hardcore, ako by som možno predpokladal, že bude. Určite to je tichšie ako nejaká vytunená Honda Civic 1.6. Áno. A také dva detaily. Prvý, že tuto predo mňou je ničím neizolovaná stena, ktorá delí vlastne ten motor od kabíny, od posádky. A naozaj sa aj nedivím, že sa tak rýchlo prehreje, pretože to je priamo kov, ktorý sa nahreje a už to sále dnu. No a potom tu mám pred sebou hasiací prístroj. Ten je tu ako spravený? Ovláda sa tiahlom pri volante a rozprašuje zmes na dvoch miestach do motorového priestoru a na dvoch miestach v kabíne. Takže... Malo by to fungovať, ale teda modlíme sa. Neskúšame to bežne. Presne, aby sme to nikdy nemuseli vyskúšať, ale je to tu, ak by teda nastal ten prípad. A keby som mal takýto Ford GT40, tak asi by som ho nechával takto otvorený, pretože na toto sa pozerať. To je fakt pekný pohľad. Okrem tohto 5-litrového motora ešte existovala verzia so 7-litrovým Big Blockom Ford, približne 7-litrovým, ktorý sme videli aj vo filme Ford vs. Ferrari. To bola tzv. Verzia MK2, ktorá vyzerala skoro rovnako jak MK1, len tu vzadu mala nejaké inakšie náduchy. Tiež dosahovala výkon približne 500 koní, ale pri nižších otáčkach. A potom neskôr asi obmedzili tie parametre na 5 litrov pri závodoch, takže znovu vytiahol Ford MK1 a znovu povyhrával závody vlastne už tým starším autom. Tak a sme na konci tohto ročného vianočného špeciálu. Ja pevne dúfam aj s mojim tímom, že sa vám páčil. Ak áno, tak nám kľudne nechajte komentár dolu na YouTube pod týmto videom. Prípadne skočte na Instagram Volant TV, kde dám aj zo pár fotiek tejto automilovej legendy. No a my sa vidíme na budúce pri ďalšom špeciáli. A aké auto to bude? No, nechajte sa prekvapiť. Šťastné a veselé. Čaute.